Túto stredu prebehol v poradí už 11. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu. Od roku 2015 sa kvôli nepriaznivému počasiu organizuje vždy v kultúrnom dome, ale zároveň postupne upadá aj záujem o toto podujatie. Kým v roku 2016 bolo ešte zaregistrovaných 30 súťažných tekvíc, minulý rok to bolo už len 25 a tento rok ešte menej. Prihlásilo sa 21 súťažiacich, pričom mohli sme tam vidieť rôzne tekvice, ktoré splňali funkciu svietnika alebo boli ako dekorácia, napríklad lev alebo pani jeseň, mimoň a podobne. A to boli aj zároveň hneď dve základné kategórie, tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia. Štvorčlenná porota ešte vyhodnotila najväčšiu tekvicu, ale aj cenu hostia. Hlasovali a vyberali dokonca aj diváci. Úroveň bola veľmi dobrá, tekvíc nebolo až tak, ako bolo minulý rok, tak ma pamäť neklame, ale ide to s kvantitou dole, to ide s kvalitou hore. Mali sme veľmi ťažkú úlohu, pretože fakt to bolo ťažké vybrať, ale nakoniec sme určili 6 základných cien, potom cenu za najväčšiu a za 7 dokopy, tak cenu za najväčšiu. Porota sa nakoniec predsa len dohodla. Diváci svojim hlasovaním rozhodli, že najkrajšiu tekvicu tento rok vyrobila Barborka Eliška Cabáneková a nazvala ju Lev. Najväčšiu tekvicu dopestovala a ozdobila Lívia Dúchajová. V kategórii vyrezávaná tekvica najviac zabodovala u poroty tekvica Mimoň od Sofie Maslenovej. No a v kategórii tekvica ako dekorácia prvé miesto získal Filip Vyletel so svojou sovou. No, tú tekvicu robila, akože neobil som ju ja. Neobila ju jedna mamina kamarátka a je tam vlastne viezané, je tam sova a dyňa. Dana mi ju spravila. Áno, a kto je Dana? Dana je tá, čo robíš keď na robote. Dobre, a ty si jej pomáhala? Nie. Súčasťou celého večera bola aj divadielko Oproti a ich príšerky z kufríka. Išlo o interaktívne predstavenie, do ktorého zapájali aj deti. No a nechýbala ani súťaž o sladké odmeny, kto vytvorí krajšieho strašiaka. Dúfame, že sa nám to podarí aj na ďalší rok zorganizovať a dúfame, že aj niečo prinesieme do toho nového, niečo novšie, záživnejšie, kreatívnejšie, čo sa bude ľuďom páčiť.